Tak blíži sa jeseň, vlastne ona, keď tak pozerám okolo seba, aj začala a s blížiacou sa jeseňou prichádza čas aj na môj koníček. Už dlhé roky vždy v jeseni zabehnem jeden maratón, spravidla košický. Už ani sa nepamätám, ako sa to stalo, ale padli mi oči na kalendár medzinárodný a tam som si všimol, že týždeň pred Košickým, 26. septembra, sa beží medzinárodný maratón v Budapešti. No a tak som si povedal, že keď už toľkokrát som zabehol v Košiciach a keď som mohol aj v New Yorku, aj v Londýne, tak prečo by som nemohol v Budapešti? Rozhodol som sa, že 26. septembra zabehnem v Budapešti maratón. Teším sa na to, som veľmi zvedavý. Možno niekto môže za tým hľadať aj trošku politiky, nejakú špekuláciu, som nad tým tak aj rozmýšľal. No ale potom som si povedal, že šport spája. A myslím si, že aj voči južnému susedovi, keby som sa cez prizmu aj môjho koníčka na to pozrel trošku politicky, no tak si hovorím, robme to, čo ľudí z oboch brehov Dunaja nerozdeľuje, ale spája. Šport je krásna vec, spája. Možno vo futbale je to také emotívnejšie, že niekto musí vyhrať a je tam viac osobných súbojov, ale maratón, tam vyhrá každý, kto dobehne, tak skúsim dobehnúť.